Liptovská Mara plní svoj účel už 50 rokov. Jej výstavba zmenila životy tisícok ľudí, ktorí sa kvôli vodnému dielu museli presťahovať a nájsť si nový domov. Súčasný pokles vody v priehrade ukázal to, čo je inak ukryté pod hladinou, a mnohých ľudí vrátil v spomienkach do minulosti. Tak orientačne vlastne tu pod akvaparkom boli ráztoky. Tu dole, trošku vľavo, niekde v týchto miestach boli čemice. A vlastne v tých zátokách na druhej strane, v tejto prvej pod Gotovanmi či Galovanmi, tam boli sokolče a tam kúsok ďalej vlastne bola Palúdza. Ja som po tejto ceste normálne jazdieval, pretože ešte kým sme sa sem nasťahovali, chodevali sme tamto do Bobrovca mojmu stričkovi, no a toto bola vlastne cesta európskeho významu E18, takže jedine po tejto sa dalo vtedy, iná možnosť nebola. Zaujímavá príhody to boli. Bratranec mal Milu zo Šťavničky, od Ružomberka, od vás blízko však. No a berával ma na motorke ako takého chalaniska. Za ňou sme chodili po tejto istej ceste. A v uplynulých dňoch sa po nej mnohí prešli opäť a stále môžu. Časť cesty, ktorá už viac než polstoročie oficiálne neexistuje a za bežných okolností je pod vodou, sa z dôvodu poklesu hladiny Liptovskej Mary zmenila na promenádu. Kota aktuálnej hladiny vody v nádrži je približne 11 metrov pod maximálnou prevádzkovou hladinou. Hladina vody v nádrži Liptovská Mara, vodnej stavby Liptovská Mara, sa aktuálne nachádza na kote 553,78 metra nad morom, čo predstavuje približne 44% celkového zásobného objemu nádrže. Podľa vodohospodárov nejde o bežný stav, ale zároveň ani o mimoriadnu situáciu. Takýto pokles vody v priehrade, dokonca už aj väčší, zaznamenali v rokoch 1996, 2004 a 2006. Čo sa týka opatrení, áno, požiadali sme okresný úrad sídle kraja o schválenie dočasného manipulačného poriadku za účelom zníženia minimálneho zostatkového prietoku z vodnej stavby Bešeňová o 1/3. Nakoľko minimálny zostatkový prietok z Bešeňovej sa pohybuje na úrovni 15 m3 za sekundu. Aktuálne do konca marca je rozhodnutím štátneho orgánu znížený na 10 m3 za sekundu. Aby sme teda eliminovali ten rozdiel na prítoku a na odtoku z nádrže. Za aký čas by sa Liptovské more dokázalo dostať späť na maximálnu prevádzkovú úroveň hladiny, je otázne. Závisieť to bude od snehových zrážok, vývoja hydrologickej situácie i od jarných dažďov. V bežnom roku, v rovnakom období, sa v profile nad vrcholovou nádržou nachádza v priemere viac ako 200 miliónov metrov kubických vody ako zásoba vody v snehu. Aktuálne v aktuálnom roku, tým, že je dlhodobé sucho, aj meteorologické a hydrologické, tak aktuálna zásoba vody v snehu podľa SHMU nad vrcholovou nádržou je zhruba 38 miliónov kubíkov, čo nie je ani štvrtina. To znamená, je veľmi ťažko odpovedať na túto otázku, že v akom časovom horizonte sa dostaneme na nejaké, dajme tomu, maximálne prevádzkové hladiny. Aktuálna situácia na vodnom diele Liptovská Mara vrátila mnohých v spomienkach do minulosti. Táto cesta bola niekedy dôležitou spojnicou medzi Ružomberkom a Liptovským Mikulášom. Ustupujúca voda odkryla i zvyšky stromovej aleje či základy budov. Na týchto miestach niekedy pulzoval život a všetko vyzeralo úplne inak. Toto povodie slovenskej rieky Váh v kraji nad Ružomberkom premení sa o niekoľko rokov na Liptovské more.
Po zložitom výskume v teréne preniesli kandidáti vied, inžinieri Grund a Gabriel s kolektívom Výskumného ústavu vodohospodárskeho v Bratislave riešenie ďalších problémov výstavby nového vodného diela na Váhu do ateliéru. Niektoré technické úlohy vyskúšajú na modeli z plexiskla, ktorý si vyhotovili v dielňach ústavu. Príhradu s objemom viac než 360 miliónov metrov kubických začali oficiálne stavať v roku 1969. Plánovaný projekt sa ale životov tunajších ľudí dotkol o mnoho skôr. Ľudí v tom zátopovom území sa tak celkom konkrétne a oficiálne dotkol v roku 1950, keď preto predpokladané zátopové územie bola vydaná stavebná uzávera. To znamená, že nebolo možné budovať nové stavby, komplikovala sa možnosť generálne opravovať existujúce stavby a vlastne všeobecne sa počítalo s tým, že sa ľudia budú presídľovať a že tento kraj je na dožití. Obyvatelia boli teda v očakávaní budovania vodného diela i s tým súvisiaceho sa sťahovania, ktoré bolo zahrnuté aj v projektoch budúcej Mary. V prvej polovici 50. rokov sa zvažovala alebo uvažovalo sa s takým presídlením celých obcí na iné miesta. A tie plány presídľovania boli spracované do rozvojovej štúdie okresu, ktoré obsahovali už tie možnosti do najmenších detailov. A v tomto období sa pri príprave týchto plánov brali do úvahy aj pripomienky ľudí z tej zasiahnutej oblasti. Len žiaľ, tieto plány sa nikdy nerealizovali. Časom sa totiž začalo prehodnocovať, či sa naozaj bude na Liptove stavať obrovská priehrada. Československo totiž vstupovalo do medzinárodných rokovaní týkajúcich sa výstavby na Dunaji. Postupom rokov došlo i k reorganizácii štátnej správy a presunu kompetencií. Ľudia, ktorých sa plánovaná výstavba vodného diela dotýkala, žili v neistote a provizóriu dlhé roky, pokým vláda uznesením zo 16. augusta 1961 nedala definitívne rozhodnutie a projekt nového vodného diela sa pohol vpred. Liptovská Mara, táto malá dedinka, celá zostane na dne jazera. Vody Váhu úplne zaplavia Vrbie, Sokolče, Paludzu, Dechtáre, Ráztoky, Parížovce, Liptovskú Maru, Liptovskú Sielnicu, Čemice, Sestrč, Nežitovce, Nižný a Vyšný Zadiel. Na presídlení týchto obcí sa už dlho pracuje. Časť sa presídľuje do bytov družstevnej výstavby a veľká časť si stavia rodinné domce. Výstavba Liptovskej Mary si vyžiadala presťahovanie okolo 4 000 ľudí, čo predstavovalo asi 940 rodín. Domy, školy, úrady i ďalšie existujúce budovy zrovnali so zemou. Na tomto mieste, kde stojíme, bude zemná hrádza. Tu sú privádzače a vtokové veže. Zemná hrádza bude vo výške, jak je ľavá väža, do nových výpustí a bude to niekoľko miliónov kubíkov zeminy. Pod hydrocentrálou je odpadný kanál, ktorý v ústí je do vyrovnávacej nádrže Bešeňová. To je ponižená, stojí asi ako ďaleko? Ponižená 4 km je Bešeňová vyrovnávacia nádrž, kde budú inštalované 2 priebežné turbíny. Prišli ste vlastne od Ružomberka a prišli ste keď bolo leto a sucho, prišli ste do Kudolov prachu. No, kľúčkovali ste po stavenisku, tam hlavne teda v oblasti Múra, tady toto ešte šlo, pretože však tu sa nebudovalo nič. Tu sa v podstate len likvidovalo postupne. Dediny sa búrali, vyprázdňovali, búrali sa niektoré z tých kaštielov. Príhradu mali podľa pôvodných plánov dokončiť v roku 1977. Napúšťať ju ale napokon začali o 2 roky skôr. Slávnostného otvorenia sa dočkala presne pred polstoročím v roku 1975. Pomenovaná je podľa jednej zo zaniknutých obcí Liptovskej Mary, na mieste ktorej sa dnes nachádza vežička gotického kostola. Tu je to miesto, kde na vysokom kopci nad terénom stál kostol, ktorý bol v dejinách Liptova nesmierne dôležitý. A jeho kópiu možno navštíviť práve v Múzeu Liptovskej dediny v Pribyline. Takže máme tu taký unikát, že jednu stavbu môžeme navštíviť na pôvodnom mieste aj jej kópiu inde.
Zachrániť a zachovať sa podarilo aj ďalšie cenné artefakty a predmety z každej zatopenej obce i niekoľko stavieb, medzi nimi aj drevený evanjelický artikulárny chrám z Paludze, ktorý premiestnili a dnes ho nájdete na rozmedzi Svätého Kríža a Laziska. Pod vodou Liptovskej Mary sa ocitlo celkovo 13 obcí, z toho 12 zaniklo úplne. Ja som rodáčka z Liptovskej Sielnice, teda z jednej z tých zaniknutých obcí. A keď sme sa sťahovali, tak som mala takých možno 8 rokov, takže takými detskými očami som vnímala ten svet, nechápala som súvislosti, ale ten zanikajúci svet som vnímala a odstupom času môžem povedať tak, že som vnímala aj nejakú takú tú zvláštnu atmosféru okolo mňa, keď ľudia prichádzali, ako by sa lúčili s tým zanikajúcim prostredím. Viete, koľko to je rokov, keď sme tu ja chodil? 55, 60 rokov. 60 rokov zhruba, plus minus. No úžasné to je, zaspomínať si na to, ako ten život ubehne rýchlo. Vidno to, na tej ceste to moc nevidno, lebo je tak krásne zachovalá tu. Tu je krásne zachovalá, tak sú to krásne spomienky na mládí. Vodné dielo, ktoré je súčasťou systému priehrad Vážskej kaskády, slúži ľuďom už 50 rokov. Využívané je na rekreáciu, rybolov či vodné športy. Jeho základnou funkciou je ale protipovodňová ochrana, vytváranie zásob vody a výroba zelenej elektrickej energie.